Poznáte týchto pánov? To ich známe z obrazoviek, politikov, ale ďalší asi ťažko. To sú najväčší boháči. To píšu v tlači. Podľa mňa sú všetci vagabundi a zlodeji. Tento má u nás stávať cyklistický štadión. A ďalší. Vlastne ťaháme to od 1. mája. Malo sa to skončiť 30. mája, ale keďže reakcie sú veľmi pozitívne, ľudí pozitívne, tam tých hore negatívne, respektíve žiadne, tak sme sa rozhodli, že to potiahneme ešte dlhšie. My žiadame, aby sa vlastne došetrila kauza Gorila, takisto aby sa došetrili všetky tie kauzy nevyšetrené od 90. rokov, lebo tu na Slovensku sa nevyšetrilo v podstate nič. Poslanci majú neustále ako imunitu. Proste jednoducho nič sa nedeje. Tí, o ktorých vieme, že krádli, si tu žijú kľudne bez toho, aby boli potrestaní, alebo dokonca, aby im čokoľvek hrozilo. Jednoducho sú neuveriteľne chránení, ale to je aj problém zákona, že zákon je zle nastavený. Prečo ste podpísali petíciu? Pretože tu žijem. Ja som není politik, ani sa veľmi v politike nevyznám, ale to, čo sa tu deje, no proste krádne sa v najvyšších miestach a my sa snažíme prežiť, my dôchodcovia. Ja už tým, prepáčte, keď som o tom, ako sa o nás to postará, už neviem. Čo by sa malo zmeniť? Všetko by malo byť otvorené. Nemali by byť financie celej vlády by mali byť zverejnené na internete, aby každý do toho mohol rypať, mi sa nepáči. Naši páni sú veľmi dobre platení, nemusia mať bočáky ešte, ktoré sú mnohonásobne vyššie. No, negatívne reakcie tu na vlastne z generálnej prokuratúry, skôr tam sa stretávame, že tak negatívne sa na nás pozerajú. Ako teda reagoval pán bývalý generálny prokurátor, keď vás tu Trnka? Áno. No pristavil sa, zapálil si s nami cigaretku. Spýtal sa, či nemáme náhodou nejakú prácu alebo brigádu pre jeho syna, keďže vraj jeho syn skončil teraz vysokú školu a nemôže si nájsť zamestnanie s takým menom, aké má. No a spýtal sa nás, či si môže vyvesiť vlastne vyriešené kauzy tu na túto našu plochu. Ja som povedala, že s tým nemáme žiadny problém, nech to vyvesí teda tie vyriešené kauzy. On tak samozrejme nespravil. No samozrejme, jednoducho tak nespravil. No a čo bolo celkom vtipné, lebo ja som hneď všetko hádzala na Facebook, ako tu stál, teda som písala, že Trnka si zapálil, Trnka sa pýta na syna a tak ďalej. V 15. hodine vyšiel pán Trnka a celkom ma sprdol za to, že ako si dovolujem vlastne písať všetko toto na Facebooku, takže je celkom zaujímavé a zjavné, že pán Trnka sedí na Facebooku a pozorne sleduje všetko, čo sa deje. A čo ste mu povedali na toho syna? Viete čo, že nie, že nemáme žiadnu brigádu a že aj my to robíme všetko tu zadarmo, takže je nám ľúto, ale nepomôžeme mu s tou prácou, s tým zamestnaním.